Veľa žien sa ma pýta, ako si vypracovať pekný zadok. Dnes si ukážeme sadu cvičení na posilnenie sedacieho svalstva. V prvom cvičení si uvoľníme flexory bedier, aby sme zefektívnili posilňovacie cvičenia. Toto je základná pozícia, ktorej je nádych. Pri výdychu idú ruky nad hlavu a zatláčaš boky dopredu, pritom zadok je napnutý. A znovu idem nádych a výdych. Brucho je vtiahnuté, zadok je napnutý. Musíš cítiť celú túto časť. Robíš to 5 až 8 krát na každú stranu. Druhé cvičenie je posilňovacie, budovacie. Ležíte na boku, kolena s trupom zvierajú 90 stupňov. V kolene je trošku menej ako 90 stupňový uhol. Tu je medzera. Čiže držím toto správne držanie tela. Pety pri pohybe tlačím do seba, kolena idú od seba. Čiže s výdychom ideme kolena od seba, zadok je napnutý, držíš 5 sekúnd, vrátiš. Tlačíš a ideš super. Tým, ktorý toto nestačí, môžu si dať gumu medzi kolena, tým pádom zvyšia o mnoho viac efektivitu posilnenia sedacieho svalstva. Toto cvičenie opakuješ 15 krát na jednu aj druhú stranu. Tretím cvikom je bulharský drep. Zuzi, daj sa do správnej pozície. Tak. Teraz vidíte, prečo je dôležité mať flexory bedier uvoľnené, pretože keby neboli, tak vás toto nutí ísť do tejto pozície a neviete udržať v správnej pozícii pánvu. Pekne, lebo pánva a chrbát musí byť v jednej rovine. Vy musíte ísť trupom kolmo na zem. Čiže idete nádych, chrbát pekne rovno a výdych, ideš hore. Čiže celá váha spočíva na hornej časti stehna. Čiže zadok a horná časť stehna. Poďme a ideme, Zuzi. Ideme len 6 opakovaní. 1, 2, koleno je jemne tlačené do strany, lebo keď je do strany, pri abdukcii je aktivovaný sedací sval. Čiže ideme hore a dole. Najčastejšia chyba pri tomto je, že koleno je tlačené donútra. Tým pádom ten sedací sval je vyradený. Toto cvičenie robíme 6 až 8 opakovaní na jednu, 6 až 8 opakovaní na druhú nohu. V 3 až 5 setoch, záleží na vašej kondícii. Ďalšie cvičenie je aktivačné, to znamená, že pohyb je vykonávaný rýchle. Ale pritom nesmieme zabudnúť na to, že zadok je počas celého pohybu napnutý, ramená sú zatiahnuté, brucho je aktívne a noha ide celá vystretá, ťahané je to zapätou, zadok je napnutý. Ako náhle zadok uvoľníš, celé to ťaháš cez spodnú časť chrbta a to nechceme. A ideme hop, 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 hop. Môžeme do toho pridať ruky. To znamená, že keď ide pravá noha do zanoženia, ide hore, opačná ruka hore. Čiže ľavá noha, pravá ruka, hop, a ideš, hop, hop, hop. Napnem zadok, zanožím nohu. Nie, naopak, lebo potom nám trpí chrbát. Posledným cvikom je jednonožný mŕtvy ťah. Dôležité, čo je pri tomto cviku, je, aby pánva bola v rovine a nebola takto vyklopená. Najčastejšia chyba je toto. Vy, ja potrebujem, aby ste túto pánu držali. Držím ťa. Zistíš toto, že keď urobíš takúto vnútornú trošku rotáciu, tak pánu vyrovnáš do vodorovnej polohy. Keby ja som ti položil pohár na spodnú časť chrbta, tak ho nemôžeš vyliať. A ideme nádych. Parádne. Keby vám bolo málo, môžete do rúk zobrať medicimbál, tak ako Zuzana to teraz urobila. Toto cvičenie opakujeme znovu 6 až 8 krát na jednu aj druhú nohu. Opäť je to 3 až 5 setov. Verím, že tieto cviky na posilnenie sedacieho svalstva sa vám páčili. A ak máte nejaké otázky, píšte komentár dole pod videom. Teším sa na ne.